就是他妈逼上。瞧，这这个不然要三拿了就三级。那，这都他妈还三年级不？Senica, rozumieš? Počkaj, počkaj, ale ja viem tiež, že Braňo sa narodil v Senci. V Senci! Ty to zle vyslovuješ, Dani, jak máš ten bratislavský afekt. A pre... Do riti, aký bratislavský afekt? Počkaj, ty nevieš, kde sa narodil tvoj otec, Julia, tvoj brat? No však v Senci. V Senci! No, lebo to však ty furt hltáš to i proste ty to celý život blbo vyslovuješ. Prestaň! Braňo mal len tri želania. No ja sa teraz nestiam zbrúsiť ani. To ja neviem. Necháme to tak. Hádam sa to nikto nedozvie, nikomu o tom nepovieme. A... Čo to prúser? Tak Dani, vieš ako... Mňa to neprekvapuje. No tak však... Daniel, ja ti sľubujem, ostatné dve Braňové želania sa splňa dokonale.